Baba Jaga je naše dedikované appendixové púzdro na vnútorné nosenie. To znamená, že ho nosíš vpredu, teda na appendixe. Je to púzdro, ktoré je nosič na zbraň a zároveň nosíš na zásobník v jednom kúse. Pokiaľ si budeš púzdro objednávať, treba ho objednávať priamo na svoju zbraň a ideálne aj svetlo, ktoré v konfigurátore ponúkame. To znamená, ak by si objednával púzdro so svetlom, ale na zbrane by si to svetlo ešte nemal, tak retenciu robíme na svetle, to znamená, že ti tá zbraň v tom púzdre nebude držať. Toto púzdro je robené z dvoch častí. To znamená, že je to jediné naše púzdro, ktoré môže byť dvojfarebné. To znamená, že v konfigurátore máš prednú stranu Kidexu, to je tá, čo je od tela preč, a zadnú stranu Kidexu, to je tá, ktorá je na telo. Púzdro je automaticky robené optic-cut ready, to znamená, že dokáže prijať akýkoľvek kolimátor na trhu. Aktuálne najväčšie je Trigicon SRO a Trigicon SRO ti do púzdra vôjde. Zároveň nepriplácaš za svetlo na zbrani a takisto je púzdro zo spodu otvorené, to znamená, že ak by si mal napríklad Glock 19 a Glock 17, tak ti do toho púzdra vôjde, alebo ak by si mal štandardný kompenzátor, ktorý nemení siluetu záveru, tak ti do toho púzdra vôjde. Púzdro takisto obsahuje pritlačné krídlo, aby pritláčalo ručku zbrane do tela. To znamená, že to je na skryté nosenie. Pritlačné krídlo môžeš mať namontované z vrchu, takto ti ho pošleme my, alebo si ho môžeš premontovať zo spodu púzdra. To znamená, ak by si chcel menej, aby to pritlačné krídlo pritláčalo. Zároveň na púzdre sú klipy. Tieto klipy sú výškovo nastaviteľné. To znamená, že ak chceš púzdro viac utopiť v gaťoch, alebo ho chceš zdvihnúť vyššie. A teda, čo je taká absolútna samozrejmosť pri našich púzdrach všetkých, je nastaviteľná retencia. Retenciu nastavuješ spodným šrobom pri krídle, to je na zbraň, a potom šrobom pri zásobníku, to je retencia zásobníka. To znamená, že ako ťažko ti pôjde zbraň alebo zásobník z toho púzdra von. Teraz si spolu ukážeme, ako si svoju Babu Jagu nastavíš. Ak by som chcel menej toho odporu na zbrane, tak odšrobujem spodný šrob a tá zbraň mi potom z toho púzdra pôjde ľahšie. Ak chcem tú retenciu tuhšiu, tak ten šrob spodný zašrobujem a vtedy mi už pôjde tá zbraň z toho púzdra ťažšie. To isté platí aj pre samotný nosič zásobníka. To znamená, že keď tam dáme zásobník, teraz mi je krásne z toho von. Ak to zašrobujem tuhšie, tak už ide ťažšie z toho nosiča. My sme zastancami slabšej retencie, nakoľko treba počítať aj s tým, že aj opasok ti nejaký ten tlak na to púzdro vyrobí, avšak je to úplne na vás. Na záver si prejdeme, ako samotné púzdro Baba Jaga nosiť. Ak máš opasok s veľkou prackou, tak odporúčam si tú pracku dať na bok, tak, aby keď na sebe dáš púzdro dopredu, tak tá pracka nebude robiť ešte ďalší skok od toho trička a tým pádom ako keby negovať to tvoje skryté nosenie. Čo sa týka samotného nasadzania toho púzdra, ja som došiel na taký svoj grif a to je v podstate chytím si púzdro, dám do gatí, dávam najprv ľavý klip, dám, zatlačím pritlačné krídlo do. Čo sa týka toho, kde by to púzdro malo byť, je to takisto osobná preferencia. Ja si nastavujem púzdro tak, aby som mal záver zároveň s pupkom. To je teda niečo, podľa čoho ja viem, že si to púzdro nasadím vždycky rovnako a teda takisto aj tasenie z toho púzdra bude konzistentné. Toto je k produktu Baba Jaga všetko. Avšak netreba zabúdať na jednu vec. Choď trénovať s tým púzdrom, choď trénovať so svojou zbraňou, lebo je úplne jedno, ako budeš nosiť, kým s tým nebudeš vedieť robiť.